Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videjka. Trošku som zachrypnutý, takže niekedy budem mať taký divnejší hlas. Dneska budeme používať len vodu, takúto pilulku, servitky. Nebudeme využívať toto, ale toto. Finálny výsledok bude vyzerať nejak takto, takže som tu po dlhej dobe a toto bude veľmi, veľmi krátke videjko, ale bohužiaľ sem nedám zrýchlenú verziu, ale iba strih. Dobre, trvalo mi to hodinu, ale presne finálny výsledok je tu. A viem, vyzerá to len, že som proste žvachtlal pár servítok a urobil z toho domček. Hore dal sa pár servítok a je z toho strecha, dnu tiež a je z toho podľa. No, ale výsledok je trošku inakší. Chvíľka napätia. Tantaradá. A keď som to otvoril, je tu aj jedna sedačka. To je všetko. Zo steny trčí jedna sedačka. A to je všetko. Ľudia, robil som to veľmi, veľmi, veľmi dlho. Je z toho také Proste ako to povedať. Toto, čo som tu urobil, nestojí za nič. Nad tým časom, čo som nad tým strávil. Takže ja si prichystám toto a na čase to trošku zaliať vodou. He, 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 he. Sorry ľudia, ale na ten čas, čo som nad tým strávil, tak to bohužiaľ nesniečím. Sorry, viem, že ste čakali super show. Ale ak pri tomto videjku zanecháte 5 lajkov, tak natočím videjko, jak to celé zalejem 2 pohármi vody. Takže lajkujte a zatiaľ čaute.